firma Toto Sumo. Je môj telefón. Počkajte. Mároško. Ja neverím. Vaše, toto, ale toto sa mi prvýkrát v živote stalo. Uvidí to už teraz. Nie, teraz už nie. Aj som už, videl, kto ti volá, more. A teraz nie, to chceme počuť. Počkaj, toto je banka, to on platím volá, niečo. On ti normálne volá. Nie, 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 chceme platí. To. On ti normálne volá. Nie, počkaj, počkaj. Že by mal byť nuka. Už som to vypol. A ja som si aj hovorila, na čo máš tú kravinu so sebou. No, a... no, ne. My volali teraz, že kto to je.